Héňo, ty si ma tak vyplašil. Dobré ráno, pán Novotný. Vybrali sme vám prasknuté slepé črevo. Pri operácii nastali komplikácie z dôvodu rozbiehajúcej sa sepsy a museli sme vás jedenkrát oživovať. Už počas operácie sme vám podali antibiotika a ak bude všetko v poriadku, zajtra vás prevezieme na chirurgiu a o také 3-4 dní vás pustíme domov. Môže sa ešte niečo pokaziť? Áno, môže. Obaja sa môžete pokaziť. Ste ľudia. Vy máte metabolický syndrom, nábeh na cukrovku, máte vysokú hladinu cholesterolu a triglyceridov. Vy ste naopak žalostne podvýživená, trpíte anémiou z nedostatku vitamínu B12 a železa. Dobrá správa je, že nie je všetko stratené, obaja ste mladí ľudia, chce to len zmeniť životný štýl a s tým vám pomôžem už aj ja, obyčajný internista. Ja som ti to hovorila. Ale nemyslím tým extrémne. Žiaden extrém nie je dobrý. Ani fast foody, ani vegánstvo. A ja som ti to hovoril. Pozor, ja nehovorím, že je vegánstvo zlé. Ale všetci potrebujeme k životu niečo iné. A musím jesť mäso? Nie. Vypracujem vám taký výživový plán, pri ktorom budete môcť ďalej redukovať krávské prdy. A zároveň budete mať potrebné živiny, keď už sa rozhodnete založiť si rodinu.